tomto tutoriáli si ukážeme, ako vytvoriť APK file, ktorý môže byť distribuovaný. Prvá vec, čo budeme potrebovať, je Adobe Air SDK, ktorý je možné získať zo stránky Adobe zdarma. Takže si otvorím browser. Link na stránku môžete vidieť nižšie. A my chceme Windows download. Napríklad desktop save. Keď máme stiahnuté a extrahované, ja si to hodím ešte do jednej zložky. Nazvem napríklad Adobe Air SDK. Vystrihnúť sem. No, nás bude zaujímať len jedna zložka a to je táto bin. A odtiaľ tento ADT batch file. Je to vlastne, budeme s ním v podstate zabalovať naše súbory do Adobe App balíku. Takže môžeme si sem naše súbory hodiť. Ďalší program, ktorý potrebujeme, je Java, takže ak ju nemáte, na nete ju nájdete za pár sekúnd a takisto nainštalujete. Nás teraz zaujíma cesta, kde máme Javu nainštalovanú. U mňa teda počítač, lokálny disk C, program files x86 Java JRE7 bin. OK, ďalej prejdeme do štartu. A vyhľadáme si Advanced System Settings. Dá sa k tomu dostať taktiež cez ovládací panel, ale táto cesta sa mi zdá rýchlejšia. Takže máme otvorené políčko Advanced a prejdeme do Environment Variables. No a sem si skopírujeme našu cestu, pretože chceme, aby náš príkazový riadok, ktorý budeme používať neskôr, poznal cestu k Jave. Takže Ctrl copy. Tu nás si nájdete riadok path, nie path text, ale iba path. Takže dvojklik. Tu na nič nemažte, lebo to môžete rovno zabaliť. Takže spravíme si oddelovaciu kolónku bodkočiarkou a sem prilepíme našu cestu k Jave. OK. OK. Takže to máme hotové. Ďalej si otvoríme príkazový riadok, opäť cez Windows, Search, cmd. Teraz potrebujeme označiť túto zložku, kde máme našu prácu, príkazom cd teraz cesta desktop Adobe Air SDK lomeno bin. Enter. Teraz chceme pomocou ADT zabaliť našu prácu ako APK file. Takže ADT pomočka package pomočka target APK pomočka store type pkcs12 keystore galaxy invaders a invaders.apk.
OK, ďalej prihodíme všetky súbory, ktoré tu máme. Naše teda. A chceme ich zabaliť, takže invaders v mojom prípade pomlčka up invaders náš svf file, naša hra v podstate, a ďalej ikonky, čiže ikon 36, ikon 48 a ikon 72. Stlačíme Enter. Dáme heslo z predošlého tutoriálu, ktoré sme dávali do certifikátu. Znovu Enter. No a vidíme, že nám to vytvorí náš invaders apk balík, ktorý už môžeme otvoriť v našom mobilnom zariadení.